Flitrovanie. Tak, taký pekný židovský vtip poznám, že jeden bol, išiel za rabínom a hovorí mu jeho kamarát, ty zdrž toho rabína, lebo ja chodím za jeho ženou, vieš, zdrž ho tam po bohoslužbách. Tak doktor mu rozprával všeličo a ten rabín, už mu to bolo také podozrivé, a hovorí, tak počúvajte, o čo ide, prečo ma takto zdržujete, no. A tak on sa mu priznal, áno, ten kamarát mi povedal, že chodí za vašou ženou, ja vás mám zdržať. A rabín hovorí, no, ponáhľaj sa domov, moja žena už 2 roky nežije. To je pekné.